Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie JavaScript a kódy. Venujeme sa tu tréningu, úroveň nižší začiatočník a čaká ma tu posledný level v kapitole Map. Mojou úlohou je vrátiť celé priezvisko. Máme pole objektov, každý ten objekt má dve vlastnosti, krstné meno a priezvisko a my to máme to krstné meno a priezvisko spojiť do reťazca a vrátiť ako prvok pola. Použijeme metódu map. Máme tuto pole nazvané mená. Metóda začína bodkou, ale v tej metóde potrebujeme mať aj premennú, ten parameter, ktorý bude určovať meno, ktoré dáme jednotlivým prvkom pola, pretože ten parameter potom využijeme na vytvorenie reťazca, kde spojíme krstné meno a priezvisko dokopy, takže použijeme D-čko, pretože tam máme ten parameter name. Neodošlem to, nemal by som 100%, nechcem, aby ste to videli, pretože keď natáčam toto video, tak prerušujem natáčanie, kontrolujem, či sa mi to podarilo a mal by som penalizáciu za rýchlosť, za sústredenie,